Môj koník, pre teba nebude. Za 5 rokov. Mami? Včera mala ani akože držať by si mohla ukážať. Ami, zamávaj. To bolo kto, mama, alebo... Herečka. Ako sa volá mama? Sandra. Sandra, už dnes nejdeme spinkať. Nejdeme dole. Ja ale ona nechce, akože v kroku nemá tú chuť takú, vieš, že... No teraz sa on tak vleče. No tu dostaneš. Treba potom zmenu prostredia trošku von chodiť na vychádzky a... Ani na vychádzke nejde, a dokonca ani smerom domov. Takto ide smerom domov.